Odkiaľ ste prišli? Prišla som z Púchova. My sme prišli z Liptova. Z Hrabového. Prišli sme z Omšenia, Dolnej Poruby. My sme prišli z Jarku. Jarok je pri Nitre, Kústik. A sme veľmi šťastní, že takéto niečo sa robí v našej republike. Prečo ste sem prišli? Prišli sme podporiť to najkrajšie, čo môže na Zemi byť, život. Prišla som sem za pochod za život a zastať si tých najmenších, ktorí nemajú možnosť za seba hovoriť. Tak chceli sme vyjadriť náš postoj k životu, že sme za život a vlastne máme 4 deti, z toho 2 deti s Downovým syndromom. A sme aj týmto chceli vyjadriť aj našim ostatným deťom, že stojíme za život a chceme vlastne, aby zažili aj tú atmosféru, že nie sme len my, ktorí stojíme za život, ale že za život stoja aj iní ľudia a že môžu sa spoľahnúť, že budú mať aj oni v živote vždy oporu aj od ostatných ľudí, ktorí uznávajú tieto hodnoty. Chceli by ste, aby sa v tejto súvislosti na Slovensku niečo zmenilo? Tak mala by byť podpora väčšia rodinám a hlavne by malo sa viac pomáhať matkám, ktoré sú v ťažkej situácii, keď sa musia rozhodnúť, ako ďalej v živote. Chcela by som, aby sa zrušila možnosť potratov a aby matky, slobodné matky a matky v núdzi mali lepšie možnosti na život a lepšiu podporu od štátu. Ja som veľmi šťastná, že môžem byť na takejto akcii, ako je Pochod za život. Myslím si, že je to v dnešnej dobe veľmi dôležité ukázať svetu a teda hlavne Slovensku, že aj my, kresťania, sa dokážeme zmobilizovať pre dobrú vec a podporiť niečo tak krásne, ako je život už od počatia, pretože človek sa stáva človekom už od počatia. Takže ja som nesmierne šťastná, že tu dneska môžem stáť a podporiť svojim talentom, ktorý mám takisto od Pána Boha, túto krásnu akciu. Pozdravujem všetkých, moje meno je Peter Bažík a moje posolstvo v tomto momente je asi také, že pokiaľ sme všetci dostali právo žiť a nikto nám to právo nevzal, tak by sme to mali šírieť aj ďalej, pretože je to takisto jedno z našich práv. A pokiaľ to šírime ďalej, dávame tým najavo, že si vážime aj vlastný život. Toľko odo mňa. Ďakujem pekne.